Takže robíme sondu, sme nad skladom. Medzery medzi drevami sú minimálne 80 cm. Hrúbka dreva je asi 19 cm. A to je všetko, čo sa týka prvej sondy. Daj pauzu. No, púšťam. Takže sme pri druhej sonde. Tu takisto vyzerajú medzery zhruba tých 80 cm. Jedna strana, druhá strana a výška zásadne celých tých 19 cm. Tuto aj viac asi trošku. Drevo je široké, ako keby 25, ale je to polgulatina, takže ostatné minimálne 20 na 20 budú. Takže teraz sme pri tretej sonde, toto je vlastne prístavba, ktorá sa dorábala neskôr a tu sme nenašli žiadne dreva, tu sme našli betón. Keď do toho klepneme, alebo takto, tu je polystyrén, na tom je nejaký potier a pod tým vyzerá betón. Hotovo.